Čaute, vítajte pri novom videu. Tentokrát pokračujeme v spotrebovancoch a momentálne to budú spotrebovance z dekoratívnej kozmetiky a asi to máme aj nejaké vlasové produkty. Takže poďme na to. Začneme teda produktmi na vlasy, tie tu mám, že tieto dva. Ja v poslednom čase už málo používam tieto Taft klasické laky od Schwarzkopf, pretože som dosť prišla na chuť Redken týmto všelijakým vlasovým produktom, či už keď teda češem svoje zákazničky, alebo aj seba, pretože trošku ma už akože aj omrzeli tieto Taft klasické vône, smrady týchto lakov. Ale inak akože tento je fajn. Tento mám taký overený, že používam ho už fakt dlho a je dobrý. Takže tento môžem odporúčať, lebo naozaj dobre fixuje. A čo sa týka druhého produktu na vlasy, tak to mám od Batiste, neviem ako sa to číta. Toto je taký ten prášok, ktorý ja teda používam osobne, keď češem svoje zákazničky a zvyknem akože tupírovať vlasy, aby napríklad keď robím vlnky, aby to bolo také objemnejšie, krajšie, tak vtedy používam niečo takéto. Na seba to veľmi používať nezvyknem, čo mi vadí, že je to dosť taký maličký obal, takže toto balenie mi vydrží tak, ja neviem, 2 mesiace a hotovo, takže trošku by som prijala nejaký väčší obsah balenia, ale inak akože v pohode. Ďalej tu mám aj nejaké parfémy. Konkrétne ja v poslednom čase dosť cvičím na parfémoch z Oriflame, teda vôňach, voňavkách, nie sú to úplne všetko, že parfémy. No, mám tu tieto dva, tento, prosím pekne, sa mi po strašne dlhom čase stalo, že by som si kúpila nejaký parfém druhý až tretí krát. Pri tomto sa mi to stalo. Toto je úplne neskutočne krásna vôňa. Volá sa to Divine, tuším, Exclusive. Okrem toho, že to má aj teda takéto krásne, elegantné balenie. No, úžasná vôňa. Taká dosť výrazná, sladká, ženská. Akože mne sa veľmi, veľmi páči. Ja mám rada takéto vôňa. Je trošičku taká možno ťažšia, ale nie je zase vydržou až taká, že by proste nejak prekážala počas dňa, že by to bolo nejaké príliš ťažké tá vôňa, takže za mňa úplne super, túto vôňu milujem a fakt už ju mám asi tretíkrát, takže to hovorí asi za všetko. No a potom tu máme túto Possys Absolute. Toto bola taká dosť sladká vôňa, taká jemne kvetinová, ale naozaj sladká. Tieto Possys vône mám tiež rada. Túto som skúšala prvýkrát, okrem toho som mala ešte nejakú takú zlatú, kde tu je tento vrch zlatý. Tá tiež bola veľmi fajn, proste akože nemám čo vytknúť. Toto bola skôr taká, že vydržala, ale skôr tak, keď ste si ju ešte 2-3 krát počas dňa, že prestrekli. Že toto nebol naozaj že nejaký parfém, takže toto bola skôr taká ľahšia vôňa. Potom tu mám celú kopku fixačných sprejov, avšak z toho, tento jeden tu mám, že 3-krát. To je to isté. Toto je proste jeden z mojich úplne najobľúbenejších fixačných sprejov. Je to od Catrice, je to Clean ID séria, volá sa to Prime and Fix Spray. Toto som už ale posledné týždne v DM-ke našej vôbec nenašla. Neviem, či je proste vždy vypredaný, pretože stále dookola omieľam, aký je skvelý, takže si ho stále kupujete. Alebo ho už jednoducho nemajú, čo dúfam, že teda nie je pravda. Ale keď som si ho objednávala naposledy z e-shopu DM-kového, tak normálne tam bol, takže je to v pohode. Inak tento je veľmi vhodný aj pre citlivú pokožku, aj pre aknoznú pokožku. Je skôr taký, on má aj ten rozprašovač taký úplne, že to je až taká skôr hmla, nie až sprej, ale taký viac menej hmlový je. Mne sa to veľmi páči, pretože je to také viac menej hydratačné, takže toto je za mňa úplne perfektný fixačný sprej, ktorý sa dá mimochodom použiť aj ako podklad. Potom som raz vyskúšala tento, ktorý je vyslovene že rozjasňujúci, tiež je to od Catrice. Toto bolo také na mňa, že až trošku moc trblietavé, pretože ono to naozaj malo v sebe také trblietavé čiastočky. Že keď ste si to dali na pleť, tak proste to bolo vidno také tie zlatisté, jemné čiastočky, ale inak akože fajn, lebo už som mala aj také fixačné spreje, ktoré boli takéto akože glow a to bolo až taký glow, že najradšej by som si to nastriekala akože na telo ako nejaký tento trblietavý sprej, olej alebo čo. Takže toto bolo ešte znesiteľné celkom, a ale to navyše fajn. No a momentálne už mám druhé balenie z tohto fixačného, ktorý je tiež Catrice.
Toto je Prime & Fine Multitalent Fixing Spray. Ja som ho videla prvýkrát, vôbec som akože nemala s ním nejaké skúsenosti, avšak tento aj tu píšu, že mal byť dlhotrvácny a naozaj je. Takže toto je naozaj podľa mňa fixačný, ktorý fakt kvalitne zafixuje make-up a naozaj funguje tak, ako má. Čo mi vadí? Proste 50 ml balenie. Akože, halo, to je strašne málo. No, neviem ako vy, ale ja proste, keď mám nejaké húbky už dlhší čas, húbky na make-up, proste blendere a vidím, že jednoducho už sú také akože zašpinené, že už to ani nejde dolu a že už majú takú svoju tú, ako to nazvať, poškodenú vrstvu, že sú kadejaké dopúkané a tak, tak ich proste vyhadzujem. Takže tuto mám prosím pekne, toto sú Real Techniques klasické oranžové, toto bol z nejakej limitky od Essence a tento je Oriflame-ový. A ešte tu mám takýto obyčajný čierny, to bolo z AliExpressu. Potom tu mám dokonca jedny riasy, tieto som používala k líčeniam celkom často, toto bola tiež nejaká Disney Princess limitka od Essence. Tieto boli pekné, také akože výrazné, ale neboli zase príliš husté, proste spravilo to taký pekný zvláštny kukuč, takže klíčeniem to bolo fajn. Potom tu mám niekoľko korektorov. Mám tu napríklad toto úplne staré balenie tohto camouflage krému od Catrice, ktorý je super na zakrývanie takých nedokonalostí, ako sú napríklad nejaké výraznejšie výražky. Toto už teraz má fialový obal, ale nemám to tu nikde pri sebe, takže toto už je staršia verzia. Ďalej tu mám aj nejaké korektory. Tento vôbec ani neviem, či ho ešte vyrábajú. Toto je od Trendy Dab. Túto sériu som mala strašne rada aj s make-upom. To bolo také veľmi ľahučké, prirodzené, akože úplne super. Ak si nepotrpíte na nejaké silné krytie a matný finish, tak toto bol presný opak. A ďalej tu mám z korektorov ešte také klasiky, tento Liquid Camouflage od Catrice, úplne mi vypadlo, že ako sa volá. A potom tento Clean ID tiež od Catrice, tento som ja používala úplne, že dlhodobo to bol môj number one korektor proste. Tento som mala úplne najradšej. Nie som si úplne istá, či ho ešte stále majú tiež, akože úplne strácam prehľad momentálne, že čo ešte majú a nemajú dostupné v drogerkách, pretože v poslednom čase často nakupujem práve online a nestíham si všímať, že čo je vyložené v regáloch, takže sorry. Ďalej tu mám, prosím pekne, až 4 make-upy. Áno, 4, čo sa mne teda nezvykne stávať, že mám tak veľa make-upov v jednom videu o spotrebovancoch, ale tu sú až 4. Teda poďme najprv na toto. Toto je teda bol jeden z mojich obľúbených. Toto je od Essence, volá sa Pretty Natural. Je to hydratačný make-up, obsahuje tuším aloe vera, kyselinu hyaluronovú. Toto je make-up, ktorý má úplne skvelé krytie, ale je taký veľmi jasný, prirodzený finish, takže ak hľadáte niečo matné, toto nebude pre vás, ale ak chcete niečo hydratačné, rozjasňujúce, toto je super. Potom tu mám tento z Oriflame Everlasting Sink od The One. Toto bol veľmi fajn make-up, to som bola až prekvapená, dokonca mal SPF-ko 10, toto bol zase matný, fajn, akože naozaj dobrý, nemala som mu čo vytknúť, aj výdrž celkom schopná, takže dobré, ale zase nebol úplne že taký, že by som si povedala, že fú, tak toto ešte chcem, takže taký fajn priemer. No ďalej tento od Miss Sporty, volá sa Perfect to Last 24 hodinový. Toto je dlhodobo jeden z mojich obľúbených make-upov, takže toto naozaj odporúčam. Má to pekný taký matno prirodzený finish. Toto má naozaj fantastickú výdrž, fakt úplne brutálnu výdrž, toto vydrží proste podľa mňa skoro všetko. Mne sa tento make-up veľmi páči. Čo niektorým môže trošku prekážať, tak dosť je tak silnejšie parfumovaný, ale inak akože v pohode. No a potom ešte tento Infallible od L'Oréalu. Ale tento bol taký, že čo ja viem, nie že by mi úplne že nesadol, ale proste vôbec som z neho nepadla na zadok, že to bol podľa mňa úplne priemerný make-up, ale samozrejme pri všetkých takýchto záležitostiach dekoratívnej kozmetiky, ako sú make-upy, korektory, púdre a to treba strašne prihliadať na váš typ pleti. Takže darmo, že ja poviem, že mi to nesadlo, keď niekomu inému sadnúť môže, ale proste toto je moja skúsenosť. Akože bol fajn, ale nebola som z neho hotová, ale čo sa mi páči, tento má SPF-ko až 25, takže super na leto. Aj keď samozrejme nezabudajte na klasické SPF-ko, krém, pretože nestačí, že si dáte make-up s SPF-kom, proste to nebude mať rozhodne taký efekt. Potom tu máme aj nejaké púdre. Tento Truskin od Catrice, toto je jeden z mojich obľúbených. To je proste veľmi príjemný púder, vôbec nerobí takú masku, je proste prirodzený, je vhodný podľa mňa
pre všetky typy pleti. Je to teda sypký púder a toto je akože moja klasika. Toto používam dlho, mám to overené, veľmi dobrá vec. No a ďalej tento úplne že starý, ani tiež neviem, či je ešte dostupný, ale asi hej. To je taká Essence klasika, tento All About Matte. On mal, tuším, predtým nejaký iný obal, ak si dobre spomínam. Proste toto bola už taká akože novšia verzia. Tento púder som ja kedysi používala pravidelne. Tento je matný, avšak mne sa časom zdalo, že dosť je taký, že zanecháva také ako keby biele fľaky, takže už potom mi až tak nesedel, už som sa na to vykašľala a používala som ho skôr na také, že keď som sa robila napríklad s korektorom podklad po tiene, tak s týmto som to zvykla zapudrovať. Potom tu mám úplne nejaký prastarý tento Milani rúž, taký metalický. Toto som už strašne dlho nemala na sebe, to mám doma fakt, že dlho. A teraz som si všimla, že už je to úplne v strašnom stave a proste je to staré, tak to vyhadzujem. Ale inak to bol akože veľmi pekný odtieň, taký metalický, taký kovový, až by som povedala. Ďalej tu mám aj produkty na obočie, prosím, pekne. Takže ja by som začala napríklad touto fixkou, alebo ako to nazvať, hej, fixka, taká tá trojhranná, aj by som vám to nakreslila, ale už úplne suchá, takže proste snáď viete, čo myslím, že má také tie zubočky na konci, že akože nakreslenie chlopkov. Volá sa to Brow Comb Pro Micro Pen. Toto mi vôbec nesedlo. Proste toto nesedelo mi to, podľa mňa to nerobilo to, čo malo. Proste sa mi tento produkt akože vôbec nepáčil, navyše som mala pocit, že to veľmi rýchlo vyschlo. No a ďalej sú tu tieto tri produkty od Essence, Revolution a Catrice. Tej ceruzky na obočie. Táto od Revolution bola ale že extrémne tvrdá, tuhá, že až mi to bolo nepríjemné, keď som si s tým robila obočie. Toto akože neviem. Potom táto od Catrice, toto je veľmi fajn ceruzka, avšak má úplne mekú tuhu, takže toto sa neskutočne láme, takže opäť raz negatívum, čo je veľká škoda. No a potom táto od Essence, toto sa volá Micro Precise, táto bola celkom fajn. Tá bola taká, že bola som s ňou spokojná, ale zase nebola úplne, že wow. Našla som tu potom ešte jeden tento camouflage korektor od Catrice. Klasika, no potom tu mám ešte túto podkladovku Clean ID, ale toto bola rozjasňujúca podkladovka od Catrice, veľmi dobrá naozaj. Toto mi veľmi sedelo, veľmi pekne to prejasnilo pleť, zhydratovalo, proste toto je veľmi dobrá báza, naozaj odporúčam. Pozerám, že ešte sa tu nájdú aj nejaké produkty zo starostlivosti a to je napríklad tento krémik z nejakej vianočnej limitky od Essence. Tento si už ani nepamätám, aký bol, takže ani sa vám neviem vyjadriť k tomu poriadne. No a ešte tu máme takýto balzam na pery od značky Flormar. Toto malo SPF 15, toto bolo celkom fajn, ale a to malo nejakú jablkovú príchuť a mne to trošku akože prekážalo, takže taký priemerný balzam podľa mňa. No a viete čo? Ja som sa práve rozhodla. Ja tu mám ešte toľko to špirál a ešte momentálne mi pribudnú aj nejaké ďalšie. Takže ja by som normálne spravila k týmto špirálom akože jedno samostatné video, že spotrebovance a špirály. Takže toto si ukážeme neskôr a už sa teším, že ktorá youtuberka mi to zase preberie. Pozdravujem vás všetky. Takže zatiaľ to bude asi všetko a vidíme sa neskôr. Verím, že si opäť pozriete ďalšie moje videá. Zatiaľ sa majte pekne.